Čaute, dneska sme Brookhaven. A dneska budeme hrať za superhrdinov. Budeme Spidermani. No. A ideme robiť voľaké vymýšľať hovadiny. No čo? Ja ťa budem nasledovať, choď ty. Poď za mnou. Toto je toto. Jaký fotograf. Poďte tam, poď. Dobre. Ježiš, čo je omračená. To je Deň. tu hore. Choď sem. O, tu sa môžeme nájsť. No. Dobrý deň. Dáte nám voľač papať? Čo to tu robia? Ukáž, čo je to? Tam môže strieľa. To je sú ten náš raňajky. Tento tu. Počkaj. Ježiš, ak to tu horí, poďme preč, ja horím. Ja horím. Lebo horíš. Musím ísť do tej fontány rýchlo. Ty horíš. Musím ísť rýchlo do fontány, poď za mňou. A už som zhasol. No dobre. Počkaj, dáme si ako vždy auto. Lebo A poďme behať teraz. Aha, tu je veľký jeep. ja mám auto. On horí. Ten tiež? Aha. No dobre. Počkaj. No poďme. Ide aj nás. Ten ide s nami. Ideme natankovať, ako minule. Daj plnú. Plnú nádrž. No, ako plnou minulé párov vpred. videu. Plnú nádrž. Plnú Dneska to nie je také. Ten, čo tam strieľa. Inak môžete nám napísať, že aké videá by sa vám ľúbili, či radšej z Robloxu alebo z Minecraftu. No, A aj môžete napísať, keď z Robloxu, že konkrétne ktoré. ja si tu zaplatím, počkaj. Kúpim čipsiky. Ukáž. Tu idem pozrieť, čo tam majú. Dobrý deň. Tu zaplatíme. Tu hodok. Počkaj, ja zaplatím. Ja mám Ja si čipsy. kúpim ešte keksik čokoládový. Ja som ho už hneď jedol. Tak poďte, nasledajte. Teraz ty si zadu. Teda ty si predu. Poď. Ja som tam není. Už si tam bol. Už som tam. Ideme ešte do umývarky. No ukáž umývarka, jak umýva auto. A však máme čisté celkom. Nie? Ale poďme vyčistiť troska. No tohto tam zmačkne. A ten išiel dole radšej. Tak poďte. Sa bal. Poď. Tu sa začne. Vidíš? Nestlačaj to, aby sa to vypne. A ja si dám čipsiky. Kúkaj, čo som si kúpil, kúkaj. Jako červený. A tu je predajne aut. Pozri. Ale poď. Už tu prestal. Ideme do auta. Už je čisté. Ja budem tu sedieť. Čipsy. Čo je tu? Wow, pizza.
Ideme na Pizza pizzu. niente. Budeme Donaskoví ľudia. Teda my budeme Spidermanovi, ale tak. Však my by sme mali zachraňovať voľakov. Ale počujem. My budeme pičarie. My budeme Spider Pizza. Áno, poď ideme. Ten čo zapal zas. Ty kokos. Počkaj. Čo? Čo tento píše? Nie, počujem, idem dať dodávku. No. A rozvážanie? No, lebo sme pičeria. My sme Spider Pizzmeni. Mňa pícne z toho. No, stoj tam. Ideme do nás. Tak poď, ideme. Sem. Kto si objednal pizzu? Ja neviem. Aha, aj táto je Spidermanka. No. Čo tam zavádza? Čo, ideš šoferovať? Ale veď on ma tam dal. On ma tam zatlačil. Ideme sem hore a rovno. Jak je veľké toto mesto? Začala veľké. Kúkaj, No. tu zaparkujeme do garáže. Tak nezaparkujeme. Musíš počkať, vystúpim. Musíme stlačiť. Je to? Je niekto doma? Á, tuto je zamknuté, to je. Asi není. Tu býva tento. Tak poď, Arnoš. ideme. Poď do Arnoš. auta. Arnošte, Nasadaj. Toto je moja dodávka. Veď Ja? poď do našej dodávky. som tam. Jeď. Počkaj, zoberiem ho. Je veľa mňa. Kus ten má jaké karku. Počkaj, to stojíme. Ten je rýchly, ale... Choď tam na pláž, doprava. Do nej ide doprava. Jaj! Any meow, say no funny. Rovno. Ja viem, kam ideme. Poď pozrieť sem na pláž. Počkaj, daj. Poď do auta, poď. Možno, že tam bude niekto. Kde je? Až sa tam opalujú, či nechcú pizzu, alebo tak. Niečo, že to chodí O nie! na tom golfovom vozíku. Poď, aha, na. Že na golfovom vozíku. Aj sa kúpeme. A tam sa dá ísť na ten ostrov? Čo? Ehe. No počkaj. Čo? Počkaj. Ja dám loď. No vidíš. Počkaj, idem sem. Počkaj, no. Kedy si to môžem spraviť? Loď. No už tu mám. A veď ja tam normálne idem. Očino, za tebou. To som ja, ty dilido. Jaj! Kokos, ja, že to je ozajstný žralok. To máš peknú teda loď. No poď. Ale kúkaj, počkaj. Stoj! Hej, však tu sa nedá volať čo postaviť na tomto ostrove, to bude náš ostrov. Môžeme. Kúkaj, ja idem normálne von. Nafúkovací Ja idem von. žralok. Ja idem von. A tu už je koniec? Mhm. Tak túto poďme.
No. Tuto hore si môžeme postaviť, alebo čo? Tu sa dá postaviť, Počkaj. ako v Minecrafte? Nedá? Dá sa tam niečo postaviť. A možno, že Poď. tu na Aha, druhej... čo to tu je? Dom. Čo to tu je? To je zárobok. Á, není! Není to? Zadarmo! No tak Ty dávaj. koko. A zárobok si. Áno? Pevko. A čo sa tu dá robiť? Počkaj, ja mám nápad. Ja som úplne na najvyššom bode. Počkaj. Počkajte, kúkajte. Kúkajte. To je Epsteinov ostrov. Nie, kúkaj, očino. Poďem. Ježiš, a stan. To som ja tam dal. Ja idem do stanu. To je nás. Ja vypadol som zo stanu. Čo tam je díra v ňom? Však on je dieravý. Či čo to je tam? Kúkaj, skrinky. Skrinky sem dáme. Ty čo sa jak smieš? No, normálne. Jak traktor. Jak traktor, keď štartuje. No zem. Čo sú to? Svine. Skrinky, one? Na Na prezletenia. montérky? A toto? Ideme cvičiť? To sa dá? To je pre mňa, to není pre teba. Toto čo tu má, akú gumipušku? To na nás chvál. Tu máme aj záchody. Jeden. A to daj volá kde inde, však to tu bude smrdeť. Počkaj, pozeraj sa na všetko, čo Nebude tu máš. sedieť. Kde to máme? Ty čo si Arabela? Počkaj, my budeme mať čisté normálne postielky. Aha. Toto som ja. Toto je ona. Ha. Toto som ja. Když kráľovnou sem ja. Ty si fakt kráľovnou. A No kúkaj. poď, ideme robiť, čo robia Spidermani. Pavúčiny. Tak ja idem. Poďme chytať muchy. Do pavúčin. Nie. Ideme nájsť zlodejov? Ale kúkaj, ja No viem. poďme nájsť zlodejov, Ale ja, poď. kúkaj, ja viem pavučiniť. Chuja! Kde si? Vo vode, kde by som asi bol. No poď. Počkaj. Bože, ja utekám, to je taká malá voda, iba No po počkajte. hlavu, Ja tu mám loď pre vás. No Ty poď. utekáš. Jeho kolmidrujem. A jak mám na ňu nastúpiť? Mi ešte povedz. Veď ja ti to dám. Veď choď normálne rovno, često, na tú palu. Neskač. Ale tam musíš ísť len tak. Už si tam bol tedy. A musíš sa pevne držať. Ty musíš ísť do stredu očinu. A skočiť pritom tak. No dobre. Dobre, ja ťa počkám na druhej strane. Dobre. Aj takto je jaká ona loď, ja tam budem skorej. Čaute kamoši, prepáčte, že prerušujem toto videjko a chcel by som vás poprosiť, aby ste mi dali like a odber. Ďakujem. Čaute kamoši. No kde si? Čo to máš akú kocapku? Kosatku? Hovoríte kosatku? No ja som tu prvý, jej. No počkajte. Čo počkajte? Toto je do To je naša kamoška. Ideme na hentou. Vila Amalka.
malá Amelka. Hello. Sadnite. Ideme, poďme. Ona si nesadá. Amelka! Ona nie... Čo robí? Amelka! Dáva si inú úsmev. Povedz si zlodejov nájsť. Dobre. Toto bude asi dlhé video, lebo zlodejov tu moc není. Amelka, neviem, Teraz kde je deň, zostať. teraz ani mne budú kradnúť, alebo... Alebo Či? môžu kradnúť. Môžu? Uh-huh. No dobre, ideš, Môžeš alebo si tu sadnúť budeme... vedľa teba. Dobre. To Amelka. Aha, fiber. To je ďalší bajko. Taký istý ako ty. Obideme. Aj tuto vačo zapalili. Ale musíme aj zistiť, kto to bol. My nemôžeme iba tak. Počkaj. Vystupujeme. Ideme na hambač. Sibeti! No a ja som hlavný, jak kôň. Tak si zober. Toto, polož si si sem, vyhod to a zober si hambač. Ona, poďme variť. Fú, však ja som tam som sa tak nažral, že som tam až zaspal. Čo ideš variť? Jo, idem nakladať. Jesť. No ty si akože inakší spider kucháš. Auto nejaké, akože ja budem ten zákazník, čo pôjde čiesť one, dobre? Tehotnej kucháš. Nechoď za mnou, nechoď. Prečo? Lebo ja budem akože ten človek, čo pôjdem pri okno. Ty so mnou poď. Poďme unášať deti. Máme bielú dodávku. Si Beti. Nie, robí si srandu. Deti sa neunášajú. Nie. Amelka! Tu sme. Amelka. Počkaj, ja viem asi, kde sú zlodeji. Poďme volať, kde sme ešte neboli. Amelka 540. Vyselila. No, je tu. Už je tu. No. Poďme volať, kde sme ešte neboli. Tuto, kúkaj. Tu, táto tetka. Zazvoníme jej. Nelinka. Fakt? No. Nelinka sa volá. Počkaj, ja mám nápad. Poďte sa ti za postel. Ja mám nápad. Očino, počkaj, počím. Ja mám nápad. Kúkaj. Vidíš túto To čo? postel tu? Poďte sem. Vidíte tú postel? Ale není doma. Ale poďte sem! Kde? Aby sa ni... Aha, som vnútri. Zaujímavé. A teraz som kde? Vo výťahu? Dobre. Čo to tam vyzvania? A ja som na poschodí. Ideš za mnou? No, poď. Som išiel výťahom. Hore? No. Počkaj, Dobrý ja večer. No to čo je toto? Vykradačka? Uá! To tu býva vlastne. Tá Nelinka, nie? No, to nelinka. Ona nie je doma. Nie je doma. Poďte sa pozrieť na balkón. Však sa tam nedá ísť. Dá! Kokos, kam ideš? Veď som tu! Ste slepí? No a... Aha. A táto... Amelinka. Počkaj, ja sa idem okúpať. Počkaj, ja sa idem okúpať, očino. Ja sa idem okúpať. Počkaj, očino. Kde sa kúpeš?
Počkaj, idem sa okúpať. Do tohto bazéna dole? No, Ja tam skáčem. Jabadabadu. jabadabadu. Aj jaze. Jabadabadu. Dáme si bazénovú party. Bom, Áno, digi, digi, dáme. digi, bom, digi, bom. Tu. Choď preč sa tady vody úc. A ja sa oblečem, lebo ja som holý. Ty sa holý kúpeš? Veď musíme sa holý kúpať. Aj ty sa holý kúpeš, nie? Jak, však my sme Spidermani. No čo si myslíš, že sa My nemá? sme sa oblečení takto narodili. Čo si ideš dať oblek naspäť? No daj si a poď ideme, ale. Niekde preč autom. Ja som v aute, už ťa čakám. Zabudol som písať Spiderman. Jaj? Potom. L. Nie. Zabudol. P. B. I. I. A ďalej. D. D. No na to, že máš 4 roky, tak No. pekne píšeš. Asi to nie je to. Jaj. Toto 3 viem. A potom? No, už to tam máš napísané hore. A to ešte raz musím. Na čo? Poď už. Ale ešte raz to musím. Na tričkách. Počkaj. Veď to už máš? Vlastne S, Veď už máš oblek. P, I, D. Ešte nemám oblek. Videl si ma, že by som ho mal? Počkaj. Ešte si zmením si farbu na čiernu. Som čierny čelas. Čierny. A malka, či kto si? Nasadaj do auta. Nasadaj do auta. Ja Som. to To ma bolí. Ideme zase natankovať, alebo troška? Ale nie, na Ale čo? ten benzín je taký, on Drahý? fúr sa míňa. On sa fúr míňa. Fúr sa míňa. Tak rýchlo. Kokos. No už to máš? Ešte chvíľočku. Ja sa idem umyť. Do tejto... Penová party! Očino, počni niečo kúpiť. To hučí. Očino, počni niečo kúpiť. Niečo na chápanie. Poď. Však tu nič nemajú. Jakú čedulku si zober. Jakú čedulku. Toto ďakujem. Čedulku si zober. Tu je iba sing. Ale tu. Jakú stes? Musíš si ten hodok dať preč. Tu. Dobre, poď, ideme. Idem sa aj ja umyť. Počkaj. Benová party! Poď sem so mnou! Ja. Poď! Benová party! Dobre, poď, už som umytý. Ale ešte trošku som musím. Benová party! Dobre, Dobre, ja šoferujem teraz.
Počkaj. Nasedej. Ešte troška som to zase zaplatil, dobre. Nasedem. Ale nejako to umýva. Nie. Ideme na cestu. Kam Dovidenia. Toto čo tu horí? Zemný plyn? Minule si hovoril, že si pôjdeme niečo zarobiť, tak ideme si niečo zarobiť, nejaké peniaze? A idem sa tu po meste povoziť. Dobre, ja idem nejakú praču vymyslieť. No počkaj, nie. Ty máš kameru, poď. Tak budeme robiť. Však pozeraj sa, kde... Aha. Budeme robiť. Neviem. Ja viem, čo budeme robiť. Budeme chodiť do trička a tam Ty budeš akože zákazník a budeš mi dávať peniaze. No. A ja ti dám zase, čo som ja robil. A ja ho zase. Tak tu nič není. No lebo to je taká mapa, že tu nič není. Akorát na druhom Dobre, tu zabočím doprava. No, záboč doprava. Chceš zatrubiť? Tak si prtkaj. To je taká... Nedá sa. Dá, lebo... Vlastne nedá, lebo to je moja auto, nie je tvoje. Hej. A Brookhaven Airport. Počkaj, poď za mnou, poď. Ja budem teraz karovať, poď. Lebo ja ťa niekde dostanem. Poďme sa pozrieť sem na tento airport. Ale musím ťa dať niekde inde. Brookhaven Airport, no. Kto to tu podpálil? Aký... Pyroman. Iron Man. Pyroman. No, tak je. Ty si jeden Spider-Man a ja som druhý. Sak. Tu sa predáva toto. Tak ja budem predávačník. Aké veci. Dobrý deň, čo si chcete kúpiť? Počkaj, stoj. No, buď tu, poď. Dobrý deň. Počkaj. Máte... Pozeraj sa do mňa. Čo? Čo som ti napísal. Hello. Hello. No, hello. Tak si kúp si čo stes. Máte nejaké pomocky pri Spider-Manov? Napríklad čisté trenky. Áno, máme. Keď chcete, tak si dajte. Ale nie Čo je je tu? zemi skredy. Á, tu je one. Kabinka na prezliekanie. Musíš si to tu popozerať. No dobre. Poďme domov sa vyspať. Už som unavený. Dobre, poď. Zas akože na druhý deň tejto hre vlastne kde mám ja dom? No, som zvedavý, či ho nájdeš. Ja to... Tu? Aha, kde sme? No poď, ideme s policajným. Kde si? Ideme s čudím. Počkaj, vypadol som. Lebo si stlačil prostredník. No pôjdeme domov. Ideme troška si oddychnúť, pochrapať. No ideme si troška oddychnúť a zase na druhý deň tam si niečo zarobíme, nejaké peniaze alebo niečo. Kde ľudia budú chodiť. Počkaj, vlastne ja som si nechcel ísť. A ja ani nemám dom náhodou, nie? A čo by si nemal, máš? Však si mal. Nemám ho. Čo si ho Jedine, že predal? by som mal hentam dom. Čo si ho predal? Nie, ja som začal túto hru a nemal som, potom si sa ty pripojil a nemal som. Dobre, poď.
Kde? Počujem. Dobre. To už tvoje? Nádherné to tu je. Á. Dobre. Aj virívka. Takže čaute, my No. ideme troška si pospať a na budúce v nejakom inom videu. Ahojte. Ahojte.